tak a toto je pokračovanie, kto by skôr, a teda druhá časť, no. Tak ideme hneď na to. No, tak skončili sme na 15. otázke, tak idem od 16. Áno, áno. Takže, z koho by sa skôr stal alkoholik? To je jasné. Áno, lebo tento pán tu vedľa nepije. Jediné, ja čo vypije, vajčo liker. Ja som abstinent, áno. Abstinent. Dobre. To by skôr niekoho uškrtil. Jasné. Jak packa. Neviem, či som aj neškrtil, keď som nebola menšia. Myslím, že hej. Nikdy ho som kedy si stále škrtil. Bože. Kto by skôr strávil celý víkend pri pozeraní filmov, seriálov? Celý víkend? Filmov alebo seriálov. Oh. A ja, lebo... A ja, aj ty. Hlavne cez toto karanténne obdobie to tak bolo. Ale učila som sa, hej, to si nemyslíte zase. Kto by sa skôr stal bezdomovcom? Pri jeho žití, áno. Druhú žitia, ako... Už mal na to, už možno malo niekedy. To by už viacka zavolili, no. Kto by si skôr nechal urobiť plastiku? Plastiku? Akože čoho plastiku? Hoci čoho. Napríklad nosa, alebo... Ja, no, teda som si dala nosa, ale debelný nos úplne nesumie. Tebe sa nepáči tvoj nos? Čak pozri, ja to mám túto kúkosť úplne na hovno. Tieto ľudia, aha, tak to chápete, úplne na hovno to je. To ja mám tak. Ja som si rozmýšľala niekedy, že si to tam spravdia. Už som si chcela, lebo mi odstávajú, ale nie, zatiaľ som si to nedala, ako vidíte. Kto by skôr... No prečítaj to. Zažil sex s Černochom Černoškou. Zase tu je tá otázka, na ktorú je jasná odpoveď. Pepši, obidva sme to dali. Aj ty si dole mňa. Áno, no. Čak to sme sa už pred tým spomenuli. Černoško, ako prečo nie, ja si poviem. V minulom parte som to hovorila, nie. Nebudem v tom komentovať, hej, ty si povieš, čo chceš. Nie, sa, no, mne by sa to páčilo aj s Černoškou. Práve, že ja mám taký úplne, že ja nechcem nikdy s Černochom, lebo proste, neviem, nejak sa mi to... Nie som ako rasista ani nič, ale neviem si to ani predstaviť ani nič. Nejakú čokoládku by som obral, no. Dobre, nekomentujem nič. Kto by bol skôr najlepší pornoherec, pornoherečka? Zase taká otázka. To je, čo ja viem. Ja, no, jasne, že ty. Ale prečo ja? Že, ty vieš dobre, prečo to tu nebudem hovoriť. Neviem, ale pornoherec to je niečo iné, ako vieš. Ako gigolo. To, čo robím ja, no. No dobre. Ale tak, kto by sa skôr živil prostitúciou? To je také, no. Prostitúciou? To zase. No však ja. No však jasne, že ty. Ja som sa už o to zaujímal. No, však áno. No, však to, no dobré, nič. Povedz, kúde, povedz. No však to s tým gigolom, preto no. Som si myslel, že by si mohol byť pornoherec, vieš. No ne. Celo ty a herec, no ešte je porno, no. Neviem. To nie je skôr, ale to gigolo, ale aj tak skôr, ty máš k tomu bližšie ako ja, chápeš. No. Kto by bol lepšia zlatokopka? Ale počkaj, zlatokop. No však lepšia zlatokopka, akože to je jedno, tak zlatokop, to je jedno. Dám si zlatokopka. No. To je jasné. No. Ale nie akože, to je jasné. Však tam dali aj zlatokopka. No neviem, prečo je to jasné, ty nepíš až taká na peniaze. Však zase. Nie som, ale tak skôr ja ako ty. Lebo ty šetríš každé euro. Áno. To by sa ako prvý oženil vydal. To je jasné. Ja v živote nikdy. On sa nechce, no. V živote nikdy sa nechce oženiť. Ani deti, nič, takže skôr ja. Nie. Kedy si áno, ale to je dávno preč. No to je dávno preč, to už no, vyprchalo v zmysle. Áno, z geble. Tvoje prašiny. Dobre. To by ako prvý stratil panenstvo, panictvo. No tak to je dosť ľahké. Ale doby, však ja som ho stratil už. No. Ona ešte nie. No ešte si temno. Nemuseli vedieť. Však preto hovorím, že to je ľahké, lebo keďže no, ešte nie, takže to je už jasné. No, to by sa stalo, že kto skôr. To by sa dozvedeli z tohto, ne, potom. Aj tak z tej odpovedi. Však hej. Však, ale tak no, dobre. Tak si ešte máme na to, Mačo. Máš to z času. Dobre. To by skôr začal chodiť s tým istým pohlavím. Áno. Áno, ty, fakt? Ale neviem prečo. Lebo chlapi sú hajzli. A zatiaľ na všetky, čo som narazila, nikto nebol normálny. Takže už veľakrát mi napadlo, že budem lesbou. Že fakt, ak keď niekoho nenájdem, tak budem lesba. Že normálne, že serem na to. Tak si mala takéto myšlienky. Už veľakrát, to sa prizná veľakrát. To počujem prvýkrát. Však ani také veci nehovorím. Aj keď mi to napadne, väčšinou nie si blízko, takže to je jedno, hej. Kde som skončila? Nie, to by sa skôr pozrel na gay porno.
I keď neviem prečo, na čo by sme to kúkala. Čo bolo dva chlapi, nie? Dva chlapi, no ale teplí. Však to je. Čo, to by sa ti páčilo? No neviem, fuj. Však neviem. No, ale no podľa mňa fuj. Skôr ja, lebo aspoň by sa pozerala tých pekných chlapov. Ak, no, ak by boli pekní, no hej. Ak by povedala Boborovský, ja grcám! No, máme, že ten je gej, Jak Boborovský. Ten je gej. Je? Akože, hej, on chodil s Koleníkom. Vážne? Áno, oni dva spolu chodili. To neviem, či ešte stále chodia. Áno, tuším, oni spolu chodili. Áno, oni spolu chodili a Koleník ho vymenil za Pellegriniho, za politika. Chápeš? Ho vymenil za politika. Ty kokos, to som nepočul o tom teda. Hej, to mi hovorila učiteľka zo školy. Ale to som vedela, že oni boli spolu. Tak snáď sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, dislike, no. A môžete napísať do komentárov, že či by ste chceli ďalšie vidieť videá s Terinou. No, či vás to baví. S mojou sestrou. No. Uvidíme sa pri nejakom inom, už nie tomto. Tejne sa to celkom páči, hovorila, čiže bude môcť so mnou spolupracovať naďalej. Áno, to malovanie ma fakt bavilo a toto tiež akože, to už som hrala, raz sme to hrali so sesterkou, takže to som navrhla Pepšimu, že by sme to mohli skúsiť. A dobrý nápad, dobre. No. Že to je celkom taká sranda, no. Dobre, tak uvidíme sa na budúce. Učí sa Pepši. A Terina, čaute. Čau. A načo ti to hovorím do psej matere? A načo ti to hovorím do psej matere? Peter, čo si ma nepamätáš? Peter, čo si to nepamätáš? Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.